Takže my sme tu pri Samnotike a ideme znova za chobotničkou, lebo proste on sa bál, tak potreboval niekoho. Tak ideme tá dvaja. Presne tak. Ináč, ideme na to. tie ryby sú pekné. Myslíš si, že hento je noha, proste fit, chápadlo? To ti neviem povedať. Dobre, takže ja karujem. Jak chceš, môžeš, no. Nechcem. Ale môžeš. Dobre. A aj oni zastreli, oni si zastreli. Dobre, tak karujem ja, ty kako. Are you serious? Dobre, Počkaj. no, sadaj. Hej, tak mi udí, pohode. Ja som sa nechcel napojiť. Dobre, tuto. Nie, môžeš. A yes. Dobre, ideme. Ideme za štruktúrou Alien. Ideme do hĺbky, no. Ako si užívať cestu? Zatiaľ veľmi dobre. Á, dobré. A mám Reaper tool, keby čosi. To bol on. Nie, ja toto hudbu neznašam. Kamo, nechceš spomaliť a akože užiť si naše posledné sekundy života, lebo... Kamo? No, Nie. dav sa na to psychicky. Na jakom čísle si to zastavil vtedy na Alien Ruins? Dobre, idem turbo. On je dole. Ja ho nevidím. Nie. Utekaj! Choď do Alien Ruins. Risky dol. Jasné! Ja, nie. No, Dobre. už sme tu. On nás slemnul. Dobre. Let's go scan you, big boy. Ukáž sa na mňa. Aha. Teba zjedol? Pomoc! Kopni sa! Your brain state has been restored to a new body. Some colonists prefer to return to the accident site to retrieve lost items born. Ja som prišiel o jedlo. You should not, therefore, Pacho. crave the Ja nemôžem, inevitable. kamo, ja nemám čo... Môj jediný Krista, ja som prišiel o jedlo. zomrel. No, a teraz Rest jak in si to mám peace, dostať? Michael. Postávaj tam niečo a príď naspäť. Ja som ho chcel... Hej, skenni ho, no. Som sa ho dotkol skenom a hneď ma zjedol. Ada. Mám ísť pre teba naspäť? Nie, kamo, to nedáš, už tam stavaj. Takže ideme tá druhýkrát, musíme sa dostať do tých oných. No poj. Kamo, jak si tu prišiel, jak cinematik proste. Počkaj. Pohode, hýb sa, jak mám nastúpiť asi. Kamo? Tak už neskenuj. Si retard? Si tu či nie? Si retard. To bola ironia. Bože, ak si postihnutý, si povedal, že sa mám To hýbať. je debil. Jau! Dávaj, môžeš. Už držíš? Áno. No vidíš. To jak? My plávame na vode. Ja viem, to je taký glitch, celkom rýchlo ideš. Potom. Nie, ďakujem. Pekný vesmír. Nie, ďakujem, ale ja mu tak utečem. Som tu, Ne. ten istý. Ne. To vôbec nie je scary, jak si to zapol, tie svetlá. Kamo? Túto. Ja som ho počul. Ja som ho počul normálne, že... Zakrikol som to. Kde je? To je tvoj záchvatý. Škoda, že to Neviem, nemôžeme aj my. pekná galaxia. Pre videjko. Dobre, sme mŕtvi. No však, no takže nemôžeme postrať. Ja ho zase neuvidím. Vidím Ide tam portály. už nejaký typek, ide tam nejaký... On bol do druhej strany, my sme lucky. Počkaj, Už ešte. sme sa dostali, let's go. Takže nemám zbrane. Postavíme tu bejsku? Sme ho baitli. Ide tu To je zelený, aj to úplný si lak. postavím. Jojo, môže začať, je tu veľa titania, takže... Ja nemám rebriefer, si ešte nebuildol. Jak budeš taký dobrý? Aha, tak sa brituj tuto, v tomto. Ja sa brituj? Dýchaj v Deadpoole, tam máš úplne viac izier. OK. Ja... Urobiť takú To schému znelo, ako to bolo ničím, cute, proste si to počul, ten vitamín. sound?
Dám si To ho znelo do super. skrine, počkaj. Proste, To Kamo! Staviť. môže prestať proste robiť tie sound efekty? Tuto. Ježiš! Ja som skoro sa udusil, ja som to vôbec nečakal. Jaký strom. Proste sa tam leží. Planeta! Mám autizmus podľa teba. Miško, ty kde si? Ja sa snažím niečo Môžeš robiť. naspäť? Zásneme či nie? Červený flak. Západ slnka. Nerob debiliny a pod dole. To čo je? To čo je? A pekný západ, zas? východ, západ. Máš To je- autizmus? Tu je alien laser. Alien Laser, idem tam. Ja som na ňom. Alien Ja na laser. ňom chodím. Wow. What is this? To je nejaký satelit. Alien Laser. Ja... Vieš čo myslím? Wow. Bude tough. Kamo, tá hra je beautiful, ja sa chcem A ja- pochať, nechcem hrať. Ste Pohode. Zraz ma, pohode. Kamo, ty si sa teleportoval. Jaj, to ma oslepilo seba. A túto, tento. Vidíš ho? Než to... Tá štvorka bere menší damage než revolver, keď Tak tam sme tu, musíme postaviť niečo. Okej. Kde si zmizol? Ja neviem. Nevidím ťa. Aha, tu si hore. Však proste ja Prosím neviem, ťa, čo tu chcem ešte dať. drž sa polky a po dole ideme buildovať. A pozrieť ten lore. Davaj, sadaj. Haló. Prečo ideš ku stromu? Nejdem. Mickey. Jej! Za tým už není zelená voda. Ty si tam už bol? Mickey, prestaň. Ja ťa varujem. A tu nič není. Tuto to není safe. Ty si istý? Je to tu 100% safe, o Niečo čom počujem. hovoríš. Čo to je? Jej! A to je rostomilé. Sebo, ty si ma Ono ma to plesklo. On ma smekol. Nerešbejtujeme ho? Ideme ho bejtovať. Nevermind. On na mňa pustil nejaký. Bla bla, si slabý. Si strašne slabý. On išiel mimo bariéru. On je mimo bariéru, on ide za mňou. Ja som ho preskočil. Ale pekný kamo. Ja potrebujem vodu. Dobre, A ja poďme potrebujem vodu. pozrieť story. Nie, Sebo, nie. Aha, si Ideme slabý. naspäť? Si slabý. No čo je? No čo je? No, čo si slabý? Nebejtuj. Fabricated systems and construction materials. Ja ho nebejtujem. Construction of a regional base. Ja už som tu pri tom storičku. Ja som sa Čo tu stratil. máme byť? Ja nie! Tam je týpek, kámo, vnútri. Okej. Ja on sa otočil a tam bol taký s takou čiapkou. Kamo? Toto je kreatív, či prečo ma nezabíja? Nechápem. No teraz ten... Poď naspäť. Nie. Riskuj to. Klasa má, no. Sa glitchnul. Teraz super, máme tu že kolektor Leviatana tento. Jak sa mohol glitchnúť? Si nám dal zbytočne viac roboty, ty. Čom sa si ja povieš? Jamo, ideš za kolektorom, ja by som to neriskoval. Za kolektorom, veď som onej... Ja som v onom vo vojde tak 100 metrov vo vojde. Môžeš si do storička, ty imbecil. Čo ja za N-word tu dal môj brat? Počul som.